Mňa by celkom zaujímalo, čo urobí kameraman, keď budeme dvaja. Každý bude na opačnom konci. Že či bude brať toho, kto rozpráva, alebo toho, kto je krajší, alebo... Uvidíme, vyskúšame teraz. Vyzerá to, že iba ty. Stále mňa. Tak jedem ku tebe teraz, môže prebrať teba. Super. Funguje to, funguje to. Výborne. Naša téma, neviem, či ste si povedali, že what the fuck, keď ste to videli, že na takomto fóre ideme hovoriť o matfizákoch. My tu dnes hájime farby matfizákov, ako Peťo povedal. My sme z firmy Pizzaseo, robíme online marketing a o tých matfizákoch vieme svoje, uvidíte v tej prezentácii. Predstavím nás, ja som Jan Laurenčík, ja som jeden zo spolumajiteľov firmy a moja kolegyňa... Ja som Beata Sikorová a som PPC špecialistka. Keď sme sa na to pripravovali, respektíve keď som pred asi 3-4 rokom Peťovi poslal túto tému, že by tam mohla byť, tak som hneď vedel, že by som tu chcel mať na pódiu všetkých našich matfizákov. Potom, keď sme zistili, že tu môžeme mať maximálne dvaja, tak som mal taký nápad, že to by bolo super, keby sme boli ako Adela a Pico, že by sme sa tak super doplňali. Keď sme sa chystali, zistil som, že až taký super prednesenie sme, ale snáď to bude OK aj tak. Takže dnešná téma, ty ešte nemáš svojho matfizáka, taký podtitul tej témy je, ako sme sa my stali data-driven agentúrou, tak poďme na to. Hneď z ostra, tak po matfizácky, vedel by niekto vypočítať tento príklad? Bez mobilu, bez kalkulačky ideálne? Nikto? Aspoň tip? Ja sa asi zapojím, lebo nemá tú veľkú odozvu, takže je to niečo 0,738 a nejaké drobné. Presne tak, Beata. Dokonca tie drobné sú tam menším písmom. Toto je výsledok toho príkladu. Až také veľké skilly matfizácké na to nebolo treba. Ja poviem, prečo to tam je. Najprv ale Beju poprosím, že koľko to je, prosím ťa, v percentách? 74. Áno, áno, to ste možno, že väčšina z vás vedeli. A to je to číslo, to je to veľké číslo, ktoré za normálnych okolností by bolo na našom slajde. A rozhodli sme sa, že keď už sme tu za matfizákov, tak pôjdeme na vás takýmito chytáčikmi. 74%, to je 3/4 našej firmy, našich zamestnancov. U nás vo firme vyrástli zo študentov. To znamená, prišli, boli prváci, druháci, tretiaci, štvrtáci, piataci na výške. A stali sa z nich vlastne fulltimery. Prečo to hovorím? Na tom našom online marketingovom piesočku, aj platilo to aj pred 10 rokmi, neexistuje niečo také ako hotoví ľudia. To znamená, že kohokoľvek my sme chceli nahajrovať, tak sme zistili, že nič iné nám neostáva, len tých ľudí normálne u nás vychovať proste od nula vedomostí až po prínosných ľudí. Nebýva to zväčša tak, že vám tí hotoví budú chodiť z agentúry do agentúry. Väčšinou to je tak, že keď už si v agentúre tých pár rokov odpracujú, tak idú proste na nejaké teplé miesto do korporácie. O tej výchove viem svoje. Ako vidíte na slajde, mám 4 deti a teda nachádzam v tom veľa paralel, v tom, že ako vlastne nakladáte s tými deťmi, takisto ako s tými kolegami. Zatiaľ som ešte nemusel ani jedného kolegu uspávať alebo prebalovať, ale keby bolo treba, tak proste idem do toho. Toto je najhorší slajd celej prezentácie, ale bohužiaľ to je tá naša dennodenná realita. My ako online marketeri do veľkej miery prichádzame do kontaktu s niečím takýmto. Vyzerá to ako ešte komplikovanejšie ako tie padajúce čísla, čo boli v Matrixe. Tam boli všetko len jednotkové čísla. Tuto vidíš, že sú s desatinými miestami. Je toho strašne veľa, ale to je tá naša dennodenná realita, ktorá súvisí s tou témou konferencie, ktorá sa volá Adapt or Die. My sme sa skrátka na toto, na tieto brutality museli v nejakom bode adaptovať. Vedeli sme, že musíme do firmy nájsť ľudí, ktorí s niečím takýmto nie, že budú mať nejaký odpor k tomu, ale budú to milovať a budú proste na tom fičať a budú vedieť s tými dátami narábať a nejako ich vyhodnocovať. Takže toto je tá naša fáza adapt. Rozhodli sme sa, že tých ľudí budeme hľadať. Taký veľký zlom v tomto celom adaptovaní nastal v roku 2015, lebo to som neviem, či povedal, že my sme obaja matfizácie, ja som bol ten, čo bol vo firme od začiatku a bol som prvý. A v roku 2015 sa stalo veľa vecí, ktoré by ste možno aj netušili, že sa stali, ale jedna z tých vecí dosť zásadne ovplyvnila našu firmu a to, že kam sme sa vlastne vyvinuli. Prvá taká vec je,
na našu firmu mala asi úplne nulový vplyv, a to je, že Donald Trump spustil kampaň na amerického prezidenta. Druhá zaujímavá vec, ktorú som zistil, keď som sa pripravoval, je, že Čína v tomto roku zrušila jedno pravidlo, že ste mohli mať iba jedno dieťa v tejto krajine. Dve ste mohli mať len za podmienky, že prvé bolo dievča. V roku 2015 to zrušili, trvalo to niekoľko rokov. A tá tretia vec, čo sa stala, pre nás mala naozaj zásadný vplyv, že my sme v tom roku získali druhého Matfizaka po mne. Mohol vyzerať takto, alebo takto. To sú také tie bežné stereotypy. Ja som sa na začiatku nespýtal, že či vy máte radi Matfizákov, alebo či vôbec nejakých poznáte, ale možno, že by ste si ich predstavili presne takto. Ale ten náš ďalší Matfizák vyzeral takto. A bola to teda moja kolegyňa Bea, ktorá prišla, keď mala 22, neviem, koľka tačka presne bola. Bea môže povedať krátku historku o tom, ako prišla. Takže bolo to tak, že pracovala som v banke a veľmi ma to nebavilo a zvažovala som, že si nájdem nejakú inú prácu. A zhruba v tom čase bol Jano na pive s mojim bratom. Áno, potvrdzujem. A dozvedel sa, že Matfizačka chce ísť niekam inám, a tak ma doslova headhuntoval. Áno, my sme nikdy neverili, že by sme do firmy ako Pizzaseo vedeli nájsť nejakých Matfizákov, lebo väčšina z nich mala takú idylickú predstavu, že, neviem, či ani idylickú, ale že skončia niekde v banke a že budú zarábať veľa peňazí a budú sa pekne obliekať. A my sme mali taký pocit, že čím vlastne my ich vieme prilákať. A to, čo Bea povedala, že headhuntovať, na študenta headhuntovať, možno, že trošku prísilné slovo, ale my sme to naozaj urobili. Ja som si vtedy na tom pive vybral, že ja chcem, aby Bea u nás robila, a sme to vlastne dokázali. Čiže sa to taký právoplatný headhunt dá považovať. My sme, keď Bea prišla, tak sme trošku sa prerátali s tým, že super, podarilo sa nám to, máme ďalšieho Matfizáka. Takže čo jej vlastne dáme robiť? Tak sme povedali, že tak vie to s číslami, tak sme jej dali robiť úplne všetko, a skončilo tým, že sme jej dali robiť fakturáciu našej firmy. To bol ten high-end, čo dostala. Tak, akože za to vám veľmi pekne ďakujem, ale vďaka tomuto som neznašala každý začiatok mesiaca. Áno, áno, ale väčšinou na tých šikovných viete, že im naložíte všetko, aj to, čo ostatní nechcú robiť, ale naozaj jej to išlo. My sme potom zistili, že fakturácia nebude jej akože posledná zastávka, že ona má oveľa, oveľa lepšie schopnosti, a jedny z tých schopností sa dajú demonstrovať na tomto príklade, ani nie, že by ho ako jediná z našej firmy vedela vyrátať v tom čase, hoc možno, že z hlavy by to veľa ľudí nevedelo, ale ukázalo sa, že Bea okrem toho, že bola strašne, strašne našlapaná v PPC, neviem, či všetci viete, čo je PPC, lebo možno, že nie všetci ste úplne, že online marketéri, ale to je tá reklama v Google. Bea sa ukázala, že je v tom strašne silná. Okrem toho sme videli, že ona vie tvoriť strašne super obsah. To všetko, čo naša firma marketingovo vyprodukuje za rok, tak väčšinou sú to blog posty. Hej, ich ročne býva možno, že 50 za 2 roky. Odkedy Bea prišla, my sme vyprodukovali asi 100 blogpostov, a keď si zoberieme 10 najúspešnejších článkov, tak Bea z toho vo veku 22-23 napísala 4 z nich. To znamená, že 40% nášho marketingového úspechu stál vlastne na človeku, čo bol vtedy ešte part-time. Ale tak stále je to menej ako polovica. Hej, OK. Ja som tých článkov za ten čas napísal oveľa menej ako ona, ale určite, že nie je také úspešné. Ty si ich napísala koľko? 8. 8, OK, to je... Že... Zhruba každý druhý bol taký, že mega úspešný. Hej, každý druhý bol mega úspešný. Ten posledný bol asi ten každý prvý, lebo ten až taký úspešný nebol, ale naozaj sme boli nadšení z toho, že aké schopnosti ľudia z Matfizu, a to ešte študenti majú. Potom sme prišli ešte na jednu super vec, ktorú Bea dokázala robiť. A to si zoberte radom svojich zamestnancov, že kto by toto vedel robiť. Bea sa ukázala, že ona je ako snehová guľa. Ona, keď sa začne kotúľať dole kopcom, tak začala nabaľovať na seba ďalších Matfizákov. Tak, ona to povie možno, že lepšie, ale taký brand ambasador našej firmy sa z nej stal, že zrazu sa začali bývať ďalší, zaujímavcov a ďalší. Ale keď sme pri tých snehových guliach, ja si dovolím jeden fun fact. V Británii minister životného prostredia navrhol, že ak by každý Brit postavil jedného obrovského snehuliaka, tak by sa mohli vyhnúť záplavám, pretože takto v snehovej guli sa topí oveľa pomalšie, ako keď je len tak voľne napadaný. Áno, Bea dáva fanfakty na bežiacom páse. Tento bol o snehových guliach, ale naozaj sa ukázalo, že toto funguje, že my sme na základe jedného Matfizáka. Som rád, že som ťa pobavil, alebo to bolo také trápne.
možno by. To je ďalšia vlastnosť matfizákov, že niekedy zvyknú byť trápni, tak sa prosím vás, keď to tak je, tak sa ma to mrzí. Ale my sme naozaj obidva matfizáci. Môžem si to dovoliť, ďakujem. Lebo som matfizák, môžem na nich kidať, lebo som jeden z nich. Takže že tento fakt o snehovej guli, to je jedna super vec. A tu je prvý produkt tej snehovej gule, ak sa kotula dole kopcom. A volá sa Mimi, prišla ku nám relatívne nedávno, možno tomu pol roka, alebo 3/4, neviem. Má 23 rokov a dokáže strašne, strašne super veci, o ktorých viac povie teraz Bea, lebo ja už tomu až tak úplne nerozumiem. No, takže my voláme aj veštica, pretože vie predpovedať budúcnosť. Netreba jej k tomu ale čítať z vašej dlane, stačí prístup do Google Analytics, prípadne nejaké ďalšie dáta. Tu konkrétne sme sledovali vývoj obratu pre popradský čaj a popradskú kávu a Mimi využila časové rady, ktoré nie sú až tak obľúbené medzi matematikmi na štúdiu, je to nuda, úprimne. Ale keď si pozriete ten graf, tak tá červená čiara, to je to, ako Mimi predpovedala, že sa ten obrat bude vyvíjať. No a tá žltá, potom to už je realita. Čiže je vidno, že tá červená a žltá, že sa celkom kopírujú, takže bola to veľmi dobrá predpoveď a tie časové rady využívame vlastne na to, že z minulosti vieme predpovedať z nejakého... Už moc zachádzaš do detailov. Neviem, či to ľudí zaujíma, ale keď budete chcieť, tak o časových radách vám kľudne niekedy porozprávame. Ja sám neviem veľmi, čo to je, ale na tomto grafe mi to naozaj trafila. Jediná vec, že sa vlastne o jeden mesiac sekla. Že myslela si, že to príde o jeden mesiac neskôr, ako to prišlo, ale vidíte, že to veľmi, veľmi kopíruje ten reálny stav. Pardon. Ďalší produkt snehovej gule sa volá Nina. Tiež prišla relatívne nedávno a ona, na nej bolo super to, že ona ako prišla, vedela o online marketingu asi to, čo na o dve presky ďalej bolo na jednom z tých slajdov a za pol roka sa naučila programovať a robí pre nás AdWords skripty. To je niečo, čo za normálnych okolností by sme my s tým našich programátorov museli otravovať a sa im doprosovať a trvalo by to pol roka a možno, že by to nakoniec ani nedokončili, všetká úcta k ním, ale to není možno pre nich taká veľká výzva. Ale ona prišla, pozrela, spravila a nám to strašne pomáha. Čo je asi najväčšia výhoda týchto skriptov, takže vďaka nim môžeme všetko automatizovať. Keď máme nejaké menšie úkony, ktoré robíme pravidelne, je to nuda, tak necháme stroje, nech to spravia za nás a my sa tým pádom môžeme venovať oveľa zaujímavejším činnostiam. Tu môžeme vidieť napríklad výstup z jedného skriptu, ktorý nás upozorní na všetko dôležité, čo sa deje v kampaniách. Keď máte tak ako my, máme myslím okolo 80 klientov, a keď im máte spravovať PPCčka, tak už to začína byť neprehľadné. Ale vďaka tomuto skriptu nám vždy do mailu príde, ak sa niečo stane dôležité v kampani. Či už je to, že kampaň nebeží, alebo je tam pravdepodobnosť, že sa prečerpá rozpočet a podobne. Takže veľmi nám to pomáha. Super na tom je to, že keď si dneska zmyslíme, že chceme nejaký skript, tak ho môžeme o týždeň mať. Čo naozaj bol pre nás ešte pred 4 rokmi, som si myslel, že agentúry, ktoré tvoria skripty, že to už musia byť proste polomimozemšťania, lebo to boli väčšinou zahraničné firmy a tak ďalej. Dneska to máme na stole a je to strašne pre nás super. Ďalšiu vec, za ktorú vďačíme Nine, je, že ako prišla, dali sme jej opäť nejakú vec, ktorou sme sa my trápili 2 roky a nevedeli sme sa s tým pohnúť. Ona prišla, pozrela sa na naše projekty. Zadanie bolo, že chceme určiť, ktoré projekty sú neefektívne, na ktorých prerábame. Sadla si k tomu, vymyslela vzorec a kolega naprogramoval a dneska vlastne vieme o každom projekte len na základe toho, že koľko na tom pracujeme, koľko za to fakturujeme, zistiť v reálnom čase v podstate, že ktorý projekt je ziskový. Tento konkrétne vidíte, že je strašne, strašne v mínuse, ale toto je niečo, čo nám vlastne nielen na tú klientskú stranu, na to, čo pracujeme, ale aj na tú stranu našej firmy dáva, že sa podkúvame niečím, čo sa volá data-driven a dostáva sa to naozaj aj do takých vecí, kde by vám to ani nenapadlo. O tom, ako ich získavame, to sme hovorili, že je tam jeden ten efekt snehovej gule. Ďalší efekt tam je, alebo ďalší spôsob, ako získavame, prestali sme sa spoliehať len na nejaké náhodné veci, že koľko má Bea kamarátov, lebo možno sme ich všetkých už vyčerpali.
Ale povedali sme si, že kde ten ohrozený druh matfizácie, kde sa najviac zdržuje. Zistili sme, že to sú tieto dve fakulty. Našli sme jeden predmet, kde ich chodí veľa a tam proste týždeň, čo týždeň, už 2 roky po sebe chodíme prednášať, chodíme ich v podstate lanáriť, chodíme ich tam tento ohrozený druh loviť. Ako sa nám to darí, vidíte na tomto. Dneska to už padlo slovo hokejka, klasická. Tento graf z nášho pohľadu takým je. Keď si pozriete tú žltú čiaru, tak do 2014 som bol v Pizzasovej jediný matfizák ja a potom to nabralo proste strašný nárast, a presne ako tento hokejkový graf. Ešte, ak dovolíš, Peťo, len také základné takeaways, to je 30 sekúnd. Dneska v našej firme, kde je okolo 42 ľudí, proste štvrtina tých ľudí, ktorí tam sú matfizáciami, ani nie, že by sme ich potrebovali viacej, nám to v podstate aj stačí. Nepodceňujeme stratégiu ani kreatívu, čokoľvek, len sme potrebovali našu firmu prerásť s ľuďmi, ktorí s dátami vedia robiť a takto sa vlastne adaptovať. Čiže zosumarizujem 4 body, čelili sme problému dátam, to, čo všetko sa na nás valilo. Našli sme si matfizákov, to bola tá naša fáza, kde sme sa adaptovali. Matfizáci sa našli u nás, to Bea môže určite potvrdiť. Je to úplne super, že naozaj využívam veci, ktoré som sa učila v škole a nie je to taká nuda ako v škole. Áno, to, že využívať škole niečo, čo sa využívať práci, čo sa učíte v škole, to je myslím, že extrémna výnimka. A stali sme sa vďaka tomu data-driven. Ďakujeme za pozornosť, otázky kľudne teraz alebo potom. Ďakujem pekne. Pozrieme, či máme nejaké otázky. Máme. Chcel by som sa spýtať, ako ste sa stali data-driven agentúrou? To sme celý čas hovorili, ale zjavne to nebolo z toho jasné. Začali sme hajrovať matfizákov a hlavne ten mindset sme si zmenili, takže potrebujeme sa nimi stať, aby sme nemali tú fázu daj, čo si dal tú tému. Takže. OK. A nerozmýšľali ste nad tým, že zamestnáte niekoho s marketingovým vzdelaním? To máme. Máme. Veľa. Aj z FMK máme veľa. Tak to áno. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Viac otázok určite osobne. Ja mám ešte jednu takú. Ty si nám teda slúval matfizáku, ukázal si nám 3 matfizáčky. Tam je nejaký akože pointa, že sú to baby, alebo... Ja som chcel hlavne vyvrátiť ten mýtus, že keď si myslíte, že hajrujete matfizáka, že príde niekto, kto bude proste ako Rain Man alebo tak, že sú to veľmi, veľmi, veľmi schopní ľudia, aj rozmýšľajú, dobre vyzerajú, aj proste všetko okolo. Takže ten mýtus sme chceli naraziť. Som trocha išiel tak na hranu, že fotky mojich kolegyň na celý slide ani s nimi neboli možno, že úplne komfortné, ale som im povedal, že to je dôležitá časť tej prezentácie, aby bolo vidno, že vyzerajú dobre. Čiže. Ďakujem pekne. To bola Pizza SEO.